Ahoj, ja som Mars A ja som Crimson. a vítam ťa na kanále Echo Poznania. Dnes si priblížime našu prvú tému. Aj keď vraj na východe nič nie je, predsa je tu jedno z najkrajších miest na Slovensku. Vítajte v historickom Bardejove. Prvá zmienka. Viete, že prvá písomná zmienka o tomto krásnom meste pochádza z Ipatijevského letopisu z rokov 1240 až 1241? Tedy cez Bardojev prechádzal knieža Daniel Romanovič Haličský. Bardejov mal významné privilégiá. V roku 1352 kráľ Ľudovít I mestu udelil právo na opevnenie. V roku 1365 dostalo mesto Bardejov hrdelné právo a malo vlastného kata. V roku 1370 mesto dostáva právo na konanie jarmokov. To je obrovský boost pre obchod. V roku 1376 sa mesto stáva slobodným kráľovským mestom. Významných privilégií malo mesto samozrejme viac. Aký mal historický význam Bardejov? V 15. storočí Bardejov zažíva zlatý vek. Mesto rozširuje hradby, vznikajú predmestia a obchoduje sa so soľou. Prechádza svojim najväčším hospodárskym a politickým rozmachom, stalo sa centrom obchodu, remesiel, vlastnilo množstvo okolitých dedín. Avšak v 17. storočí prichádza úpadok. Mesto zachvátil mor, požiare či iné veľké škody. Našťastie, v 18. storočí sa mesto opäť začalo urbanisticky rozvíjať. V 19. storočí zažíva Bardejov ťažké časy. Ničivé požiare v roku 1878 a v roku 1902 a slabý rozvoj priemyslu viedli k vlne vysťahovalectva. Na druhej strane, mesto získalo železničné spojenie s Prešovom v roku 1893 a vznikol kostol svätého Kríža v roku 1863, ľudovo nazývaný Kalvária. Po druhej svetovej vojne sa Bardejov rýchlo rozvíjal. Došlo k regulácii rieky Tople a postupne vznikali nové sídliská. Vznikali tiež športoviská a nové školy. Čo treba v Bardejove navštíviť? Bardejov je známy svojou bohatou históriou a krásnou architektúrou, ktorá láka navštevníkov celého sveta. Medzi najvýznamnejšie turistické body v súčasnosti patria Radničné námestie, na ktorom sa nachádzajú Bazilika svätého Egidia, Radnica či Katov dom. Ďalej sú to mestské hradby a bašty, promenádny park, pamätník SNP, pamätník holokaustu, židovské suburbium, židovský cintorín, Kalvária či Bardejovské kúpele, ktoré si môžeme rozobrať v inej časti. Tieto pamiatky spolu s bohatou kultúrou a prírodnými krásami v okolí robia z Bardejova atraktívnu destináciu pre turistov z celého sveta. Vítajte v pravidelnej rubrike. A vedeli ste? Dnes si povieme zaujímavosti, ktoré sú menej známe, ale môžu vo vás vyvolať rôzne emócie. A vedeli ste? Láska hory prenáša a básnikov nutí písať. Viete, ktorá ľúbostná báseň je najstaršia na Slovensku? Ó, milá panna, čo ty máš? Kvot, čo mi dáš? Nevieš raz. Túto najstaršiu ľubostnú báseň datujeme do roku 1457 a autorom je Leonard z Uničova, ktorý pôsobil ako notár v Bardejove. Ľubostný text zapísal do registra portálnej dane. Túto informáciu môžete nájsť v štátnom archíve v Prešove, pracovisko Archív Bardejov. Bardejov je malý kúsok histórie s veľkým príbehom. Ak sa vám toto video páčilo, hoďte nám like, koment či follow a sledujte naše videá. Dovidenia.